Ahojte, dneska by som vám veľmi rada v krátkosti ukázala, ako vyzerá členská sekcia mini programu pre kľudnú a harmonickú cestu k materstvu. E-mailom vám dojdú prihlasovacie údaje, ktoré vyplníte a prihlásite sa do členskej sekcie. Ako prvé vás tu privíta video, kde vám trošku viac poviem o tom, prečo tento program vznikol a predstavím sa vám. Potom oveľa dôležitejšie video je, ako pristupovať k tomuto mini programu a ako používať a pracovať s nahrávkami. Ďalej vás tu čaká video, ktoré vám vysvetľuje to, ako pracovať s workbookom alebo tzv. Zdieľacím zošitom a ako z neho vyťažiť maximum alebo to najlepšie. Tu ten konkrétny workbook je, môžete si ho stiahnuť, môžeme sa na neho pozrieť v rýchlosti, ako vyzerá. Tu sú také začiatočnícke veci. Tak, ja si ho trošku vzdialím, aby ste to lepšie videli. Tu si môžete vypísať vaše afirmácie, ktoré s vami rezonujú, ktoré nerezonujú. Tu je taká technika, ktorou zistíte trošku viac o tom, čo vám tam nesedí, prehlbujúce otázky, ktoré vás privedú k tomu, aké máte strachy, ako ich spracovať. Toto je taký návykový checklist, kde si môžete značiť nejaké vaše návyky, ktoré chcete v rámci tehotenstva aj prípravy na materstvo týždenne alebo denne realizovať. Tu máte taký predrobený denný rituál s rôznymi podnetnými vecami, ktoré môžete zaradiť do vášho denného rituálu. Priestor na vaše zápisky a potom kontakty. Keď sa vrátime naspäť do členskej sekcie, tak vidíme, že ďalej tu na nás čakajú nahrávky už konkrétne, čiže 5 nahrávok, napríklad ukážeme si tieto afirmácie pre tehotenstvo. Vidíte, že sú tu dve nahrávky, jedna dlhá verzia, jedna krátka verzia, môžete si ich stiahnuť a tým pádom ich mať vždy po ruke, či už v notebooku alebo aj vo vašom telefóne. No a ako bonus tu máme ešte afirmačné kartičky a tapety. Afirmačné kartičky tiež v dvoch rôznych veľkostiach, môžete si ich stiahnuť, povystrihovať, ponaliepať, ako budete chcieť, a takisto aj afirmačné tapety na mobil, ktoré si môžete stiahnuť a dať na váš mobil. Tak to bolo z členskej sekcie pre dnes všetko a teším sa, že sa v nej spolu uvidíme.